Je podľa vás Žarnovica dobrým mestom na bývanie pre mladých? No, príde na to, čo kto hľadá. Ja osobne si vážim Žarnovicu pre okolie, je nádherné. Myslím si, že je zbytočné utekať niekam do Alp, do Himalají, kdekoľvek, pretože tá príroda je krásna aj tu. Ovšem, chráňme si ju, pretože skutočne pozrite sa do našich lesov, čo tam je. Pritom tá príroda predsa len je tu preto, že ten človek ju potrebuje, sme na nej bytostne závislí. A Žarnovica ponúka veľa miest krásnych aj na okolí, kde človek môže zrelaxovať, načerpať, osviežiť rozum a potom aj nezabúdať. A pracovné možnosti sú tu podľa vás dobré? No, myslím, že nie. To je všeobecné v celom štáte. Myslím, že nie len Žarnovica. To je to, čo sme chceli, keď sme štrngali kľúčami. To je ono. Tak teraz to tu je. Keby ste boli teraz mladá, tak by ste uprednostnili nejaké väčšie mesto? Alebo ja cítim byť mladá, každý mladý tak, ako sa cíti byť. Ja som prišla sem bývať práve že na dôchodok, takže som uprednostila práve menšie mesto a s krajším okolím. Myslíte si, že Žarnovica je dobrým mestom na bývanie pre mladých? Ja myslím, že hej. Však teraz aj tá výstavba, výstavba tých závodov sa ide zväčšovať, tak si myslím, že budú mať ľudia možnosť aj nejakej práce zase novšej. A nič im tu nechýba? No neviem takto. Niektorí sa sťažujú na detské ihriská, že sú aj okolo bytoviek, že by mohli byť, a ktoré sú, takže sú také neupravené, že by sa to mohlo trošku upraviť. A tak asi to neviem už čo iné za mladých. Keby ste vy boli mladšia, tak by ste uprednostnili väčšie mesto, alebo by ste tu zostali? A tak ja už som tu prakticky od narodenia, takže nejak veľké mesto mi nechýba. Ja som tu spokojná. Myslíte si, že Žarnovica je dobrým mestom na bývanie pre mladých? No, myslím, že áno, len nemajú veľmi kde bývať. Však veď sa tu nič nestáva. Takže vy, keby ste boli mladší, tak by ste išli radšej niekde do nejakého iného mesta? No, vzhľadom na to, že som tu už pomaly 30 rokov a tiež som sem prišiel ako mladý. No neviem, asi áno, kvôli bývaniu určite by som išiel inde. Tu nie je kde bývať, všetko je to drahé, tí mladí ľudia majú dneska problém. Nájsť si bývanie a nájsť si robotu. Všetko je to ďaleko odtiaľto, roboty málo. Myslíte si, že Žarnovica je dobrým mestom na bývanie pre mladých? Fúč, ja viem, asi aj hej, ja neviem. Vidíte tu pre nich dobré možnosti, napríklad s prácou, bývaním? S prácovaním asi nie, ale to nie je nikde. A vy by ste radšej uprednostnili väčšie mesto, alebo by ste tu zostali? Ja tu chcem zostať. Je podľa teba Žarnovica dobré mesto pre mladých? Tak ako v čom? Tak ja som tu spokojná. Nič ti tu nechýba? Mne nie. Ani žiadna práca, alebo tak? Nie, ja svoju mám, takže som spokojná. Myslíte si, že Žarnovica je dobrým mestom na bývanie pre mladých? No, môže byť. Nič im tu nechýba? No, ťažko je to povedať. To sa musíte mladších opýtať. Mladších sa opýtajte a... Vy, keby ste bol trochu mladší, tak by ste uprednostnil Žarnovicu alebo nejaké väčšie mesto? Nie. Nie, radšej, neviem, radšej v dedine by som tak, radšej tak ďalej. Myslíte si, že Žarnovica je dobré mesto na bývanie pre mladých? Tak my sme sa tu tiež usadili, takže myslím si, že áno, je. Nič vám tu nechýba? Tak sú veci, ktoré by tu určite mohli byť, napríklad plaváreň mi tu chýba, hej. Ale tak máme teraz pre deti detské ihrisko nové, takže to vidím ako pozitívne. Možno viacej nemocnica by sa tu zišla určite, ale tak dá sa tu žiť. Ja som spokojná. Myslíte si, že Žarnovica je dobré mesto na bývanie pre mladých? No, tak čo ja viem, pokiaľ majú prácu, že robia obidvaja, no tak sa to dá zvládnuť možno. Ale keď len jeden robí, to je ťažko. Až to je ťažko. Tak už, tak čo už. Musia sa trápiť, ako aj ja. A ja som mala aj deti, mali aj všetko. A musela som sa trápiť tiež. A nemal mi kto pomáhať. To je dneska už taká doba. Myslíte si, že Žarnovica je dobrým mestom na bývanie pre mladých?
Ale ja si myslím, že hej, však tu majú všetko. Aspoň teda ja si myslím, ja neviem. Nič tu nie je také, čo by chýbalo? Pre nás starších viete čo, tak neviem a už neviem, nie, neviem. Nemyslíte si, že nejaké väčšie mesto by bolo pre nich lepšie? Ale no všade zase má volačo nejaké klady a nejaké zápory. No, každé mesto má volačo, dobré, niečo zlé. Myslíte si, že Žarnovica je dobré mesto na bývanie pre mladých? No, tak čo ja viem, ako sa oni spokojní. Ja som spokojná tu už vyše 20 rokov, 29 bude. Som si zvykla, no a čo ja už viem, ako mladí teraz sa na to pozerajú. Sú tu pre nich možnosti? Ale tak na to bývanie by bolo, len robota keby bola, tak by aj bývať sa dalo. My keď sme prišli sem, tak bola aj robota. Takže bolo dobre, no. A teraz, keby ste boli mladá, tak by ste uprednostnili väčšie mesto, alebo by ste tu zostali? Ale tak nejak by som sa ešte aj do toho veľkého mesta nehrabala. Čo je tam to. Môže tá robota, ale zase tie byty tiež. Čo je, keby to bolo už asi. Ja viem. Myslíš si, že Žarnovica je dobré mesto na bývanie pre mladých? Čo ja viem, aj hej, ale tak málo možností, klubov, nič boh vie čo. Ale ako rada som tu, mám tu veľa kamarátov. Môže byť? A myslíš si, že alebo teda v budúcnosti by si odišla aj do väčšieho mesta? Do zahraničia by som rada išla, do Ameriky a takto. A čo ti tu tak najviac chýba? Veľké obchodné centrum. A kluby. Hlavne. Napríklad taká práca nie? Tak ešte mám len 14, takže... Ešte len škola a potom uvidíme, že čo sa bude diať ďalej. Takže tak.